Dobrý deň. Nachádzame sa pred Krajským súdom v Trnave, kde by som chcela uviesť, že Krajský senát 11. COP v zložení Podmierská, Železníková a Čakváriová sa presťahoval sem do Trnavy. Po novom je to nová bašta kupovania rozsudkov v sporoch o deti. Čo sa týka ústavného nálezu môjho ex-partnera z augusta tohto roku, kde madam Čakváriová povedala, že spis študuje s predpokladom jeho predania v Senáte v prvej polovici apríla roku 2023, kedy viac ako po roku nebola schopná Krajský senát 11. COP rozhodnúť v mojom odvolaní. Mám tu ďalší nález ústavného súdu, ktorý je čerstvý, ktorý prečítam. Uznesením Krajského súdu v Bratislave, to 11. COP, z 3. októbra roku 2022 bolo porušené základné právo sťažovateľky na súdnu ochranu. Uznesenie Krajského súdu sa ruší a sťažovateľovi priznáva finančné zadozučinenie. Dnes budem veľmi krátka a strohá. Prišla nová vláda, prišla nové zmeny, prídu aj nové odhaľujúce neprekvapenia, moje vyhlásenia a moje rozhodnutie životné. Ale predtým by som chcela povedať, ako dôjde k zmene policajného prezidenta, že už dávno mala v týchto útrobách zasahovať Národná kriminálna agentúra. A keď sa to neudialo doteraz, tak po novom to bude mať veľmi rýchly spad aj na základe 5 nálezov ústavného súdu a rozsudku zo Štrasburgu. Takže see you soon a 11. COP, dovidenia. Ďakujem pekne.